tu nejakí vynálezcovia? Určite áno. Tak, teraz uvidíte najsuperskejšejší vynález na svete. Presne tak. Verka, môže začať. A tak, poďme na balónovú raketu. Wow! Na balónovú raketu budeme potrebovať nožnice, špagát, balóny, lepiacu pásku, štipce a slamku. Zoberieme si nafúknutý balón a takto ho zatočíme, aby nám nevyfúčal. Alebo môžete ho zaviazať špagátikom, čo je vám lepšie. Ja použijem tento štipec. Tak, balónik drží. Dobre, drží, super. Teraz si zoberieme slamku, môžeme ju skrátiť. A takto ju priložíme týmto smerom na balón a prelepíme lepiacou páskou. Zoberieme špagát. Tak, a teraz ho takto prestrčíme cez slamku. Verka, to je paráda! Poďme to vyskúšať, prosím! Dobre, vyskúšajme to už! Dobre, takže, teraz ten špagát, obidva jeho konce natiahneme napríklad na kľúčku, stoličku, alebo my tu máme tento držiak napríklad. Alebo skriňu? Ale podľa toho, čo máte doma. Ide ti to skvelé. O, ďakujem. O, ja sa už neviem dočkať. Ani ja. A špagát treba čo najlepšie natiahnuť, aha, aby bol rovný. Wow, ako je to vysoko. Tak, už to skoro mám. No, ste pripravení? Jasné. Tak, pustím štipec a uvidíme, ale bude to naozaj raketa. Tak poď, Verka, poď. Pozor. A... Wow! To je paráda, Verka. Verka, ja už aj viem, ako to použijem. A kde? No to uvidíš, to bude prekvapenie. Tak to vyskúšajte, kamaráti, aj vy doma, ale opatrne, aby vám balón nepraskol. A dajte nám o tom vedieť na našu adresu gusto@tvlux.sk. A my teda ideme niečo z toho vymyslieť. Jasne, poďte, ja mám nápad. Poďte za mnou. Ide za tebou. Dobre.